behám už 3 roky a už pred rokom som roku rozmýšľal, že áno, niečo spravím. Spomenul som sa kolegovia zo Zvolena z Krtíša, mi napadli, že tí sa so mnou spojili, že aby som niečo zorganizoval aj v Žarnovici. A tak sa nápad stal túto sobotu realitou. V Žarnovici sa po prvý raz v takejto forme bežal 9-kilometrový beh a nie len mestom. Takže trať bola, tak povediac, čisto trailová až na tie prvé kilometre. No, išlo sa ponad lom. Je to prvý kilometer 100 metrov prevýšenie v poriadku. Potom po 5. kilometri je prevýšenie vyše 130 metrov, ale na vzdialenosti 1 kilometra, takže bolo to dosť náročné. Áno, čo aj neskôr potvrdili bežci. A na 0. ročník ich prišlo viac než dosť. Na štartovnú čiaru sa ich postavilo 54, z toho 8 žien, väčšinou cez polných len 5 domáci. A to sme ešte nerátali dvoch štvornohých, ktorí sprevádzali svojich pánov. Ja som si minulý rok skúsil maratón, ale išiel som ešte bez psíka, lebo bol ešte mladý. Tak som si povedal, že tento rok, ak by sa mi podarilo zabehnúť maratón, tak to by mala byť taká predpríprava. Akože, či to zvládne, či to nezvládne, či to dá, tak sme sa chceli nejako pripraviť a prišlo mi fajn, keď som zbadal príspevok na stránke, že sa tu niečo koná, mám to kúsok, tak mi to prišlo celkom fajn nápad. Hlavne krosové behy, väčšinou s obsom behávam, krosové behy a tak sme dobehli a celkom bola dosť náročná trať, hlavne šmiklavá a dosť zladovateľná, ale človek si musí dať pozor, keď takéto behy beháva. Našťastie sa na tomto 0. ročníku nikomu nič nestalo a to si prišiel zabehnúť aj 70-ročný pán Michal z Kozároviec. Aj keď mnohí si prišli zabehnúť len rekreačne, respektíve tréningovo, samozrejme išlo hlavne o prvenstvo. Najlepší pán Hraško zo Zvolena celú 9-kilometrovú trať odbehol za 42 minút. No, preteky to boli veľmi pekné, respektíve trať bola dobre značená. Niekde by som zvýšil možno frekvenciu faborkov, ale v podstate po tej ceste neboli nejaké odbočky. Čo sa týka terénu, tak to bola dosť náročná trať, aj tým, že teraz po tom snežení je podklad dosť pomalý a v podstate ten záber nohy nie je taký, je na to treba väčšia sila, aby človek bežal. Treba povedať, že pán Hraško preteká už 7 rokov a má za sebou víťazstva aj v medzinárodných a európskych súťažiach, dokonca je aj tréner. V Poľsku skončil napríklad 4. na svetovom pohári v behu na 45 km do vrchu. V súčasnosti behá aj so svojou partnerkou, ktorá je čerstvo po pôrode a ktorú nechal za sebou v Žarnovici o 12 minút. No aj tak bola v ženskej kategórii najlepšia a dobehla do cieľa ako prvá. Trať bola super, takéto behy mám veľmi rada, ktoré sú také stúpavé, potom klesavé a je to, pre mňa je to taká zábava, také pestrejšie. Vybehnete, zbehnete. Organizátor, keďže sa mu tento 0. ročník nad očakávanie vydaril, sľubuje o rok už aj prvý. Dám to na fašiangový, tak povediac, beh, lebo v tomto zimnom termíne krásnom, kde nie sú žiadne preteky, budem to brať ako tréningový pretek, ale pretek.